Čo už? Ja som majster. Tam máte ďalší teaser. Čo sa chystá? Fuj! Kurník šopa. Brácho, ja chcem hovoriť, akože neviem ako vy, ale... No ľudia, nazdar, vítajte pri novom videu teda. Dúfam, že som vám chýbal. Povedzte, lebo budem smutný. A v dnešnom videu si teraz skúsime vymeniť zadný emblém na mojej Fabii jednotkovej. Lebo tu vidíte, tu je emblém tento originálny. A vpredu som s jedným kamarátom nainštaloval tento modernejší. A teda musíš štekať. Fuj! Kurník šopa. Ja chcem hovoriť, akože neviem ako vy, ale... Dobre, nič, ideme k tomu naspäť, hej. Tu je teda ten moderný emblém a chcel by som mať aj ten emblém istý vzadu. A skúsime sa to dneska teda dať. No, preto, aby sme to tam namontovali, bude potreba pár vecí, hej. Samozrejme nejaké handry, potom nejaké takéto kartičky plastové, nefunkčné, už tieto už dávno nefungujú. Čiže toto budeme používať na akože takéto vypáčenie. Treba mi tam fén na nahriatie toho lepidla. Potom technický benzín, či čo to je? Môže byť aj technický benzín, ale to mám technický liek. To bude akože na očistenie toho povrchu a malo by to aj nejaký ten, čo tam ostane, nejaký ten kus lepidla by to malo odstrániť. A samozrejme náš emblém, tento. Ale ešte má jedna vec, že je to iný odtieň červenej. To má trocha sere. Vidíš, toto sú tie dva. To má troška štve akože riadne. Čo už? Ja som majster. Čo už s tým robíme, no? Mám emblém, čiže tak. Asi by som mohol predĺžovačku svet, lebo keďže to auto je zaparkované v ryti sveta, kde je samé blato. Takže elektrika je 1000 km odtiaľto. Kurník, ale to asi nedočiahne. To reálne nedočiahne asi do riti. Kameru sa mi vypínať nechce, takže ti urobím robotu troška. 2 až 5 minút. No to mám takto nahrievať iba. Čiže asi kameru vypnem. Ideme to teraz skúsiť. Sem. Ideme teraz skúsiť, vyberiem si obi, vieš ako. Ideme teraz skúsiť dať ten emblém preč. No a stačí, ak takto bude ešte 5 minút si krúžiť tam okolo. Lebo akože tým teplom by sa malo uvoľniť to lepidlo. Tak, no ako to ide v poriadku, či nejde? Počkaj semka, poď. Kurník šopa, no. No, hen. Ide to pomerne ľahko. No. Ale čo hen. Vidíte ľudia? Normálne to pekne to nahrialo. Tu máme teda starý emblém. Teda ešte skúsim dať dotiaľ preč toto lepidlo staré. Musíme ho dať preč čo najviac, lebo však nemôže tam byť. Nemám nejaký dobrý equipment na to, tak používam proste iba kartičku obi, hej. Dám to iba tak troška, aspoň to väčšinou hned. A dám tam hned nový emblém. No poď. Nechce sa tomu hovedu. Dobre, tuto skúsime. Skúsim to ešte potom nahriať, ale keď to nepomôže, hej. Dobre, tu mám nejaké oblečenie, čo využijem ako handry. Čo chodíte, von? Dobre. Zoberieme si technický lieh. A troška si toho dáme na tú handru, hej. To kúsok. A samozrejme hneď to zavriem, lebo sa poznám a to vylejem tu niekde. Dobre. Akože čisté to je, ale moc to odtiaľ nezmizlo. Asi to ešte pôjdem nahriať. Rozmýšľam, lebo tieto hovada musia ísť hned. A, že by? Ešte trocha prejdem s tým liehom a potom tady pôjdem ešte nahriať chvíľku. Akože pekne to odišiel tento emblém, pekne odišiel odtiaľ. Čiže aspoň to. Idem to ešte chvíľku nahriať. Tam máte ďalší teaser, čo sa chystá. Ešte chvíľku nahriať. Takto sa to nahrieva, hej. Takto sa krúžime. A čakáme chvíľku, no. A taktiež predný a zadný emblém sú 8 mm, či 80 mm, tak, rozmer. Čiže keby to niekto z vás robíte doma, tak na to nezabudnite. Neznesiem sa pozerať na ten starý emblém, keď vpredu je nový. Čistím kúsok.
že by to takto ide prstom. No. No už to ide troška viacej. Proste očividné ruky pomáhajú na to. Očistíme aj vtáčie hovno medzi tým. Ale je to troška taká zdĺhavejšia robota, ale... Dobre, teraz zaberiem druhú handru. Trocha to ešte teda pretrem. Nech tam není ten lieh. Poďme nalepiť teda tento emblém. On tam ide takto, ho tam prirovnám pekne, hej. Či tam vlastne... Dobre. OK. Čiže normálne to takto odlepíme. Standovačku. A teraz je tá troška taká horšia časť. Dášel som sa do diery. Do diery som sa vedel vždy trafiť presne. Tak. Teraz to tam už musí schrnúť. Čo tam drží, očividne. No. Pekne. Je to lepšie než toto. No. Čo si budeme? Keď to bude z diaľky, je troška ďalej od toho. Ale dobre. Dobre to vyzerá. Takže keď sa toto podarilo aj mne, čože ja som troška neschopný v tomto, tak sa to podarí, dúfam, aj vám doma, keby to teda niekto robíte. A nie je to ťažký proces vôbec. Teraz férne odblata, to je super. To je mohlo dopnúť skorej. Ľudia, ďakujem vám za sledovanie tohto videa. Snad vám to niektorým možno aj pomohlo. A vidíme sa na budúce.